Zelené moria vysokej trávy. Táto krajinka je oknom minulosti a dverami budúcnosti. Prináša dojemné momenty, ale aj bolestivé straty. Takúto stratu nedávno zažil aj otec, ktorý prišiel o svojho syna. Maroš odišiel od otca aj so svojím dedičstvom, ale syndrom márnotratnosti si vyžiadal ďalšiu obeť. Ňou je náš Maroš. Ten po ukrutných dňoch na farme zistil, že sa musí vrátiť späť k otcovi. Dokáže otec prijať svojho syna aj po tej nevýslovnej zrade, ktorej sa Maroš dopustil? To a oveľa viac sa spolu dozvieme už dnes. Televízia Poraz Entertainment uvádza dokumentárny film Márnotratný Maroš. Časť 3. Dnes má náš márnotratný Maroš veľký deň. Opúšťa gazdovstvo a ide späť za otcom. Ešte si zbalí kufre a dúfa, že už sa nikdy nevráti na toto temné miesto. Nevedel som, čo ma dnes čaká, ale čím viac som sa blížil, tým viac som vedel, že tam musím ísť. Tým viac som mal pred očami môjho otca. Aj keď si jeho odpustenie nezaslúžim. Napätá a vyčerpávajúca situácia je psychicky náročná pre nášho hrdinu. Avšak podobné situácie sú v živote človeka mimoriadne kľúčové. Profesor psychológie na fakulte psychológie a vlastivedy Pravoľu Prísny takéto okamihy v živote nazýva bod zlomu. Syndrom návratu márnotratného predstavuje mimoriadnu psychospirituálnu etapu v živote človeka, v ktorej jednotlivec, v tomto prípade pán Maroš, vstupuje do fázy hlbokej osobnostnej reflexie. Ide o kritický bod zlomu. Tento proces zvyčajne prebieha v 3 štádiách. Najprv nastupuje popieranie, nasledované frustráciou, až napokon prichádza pokora. Pán Maroš sa v tomto okamihu nachádza práve v 3. fáze, v štádiu návratu. Z psychologického aj duchovného hľadiska ide o obrovský skok. Domnievam sa však, že zo strany otca k odpusteniu nedôjde. Je to vysoko nepravdepodobné. Priam ľudsky nemožné. A odkedy Maroš odišiel, otec je stále vonku a čaká. Ani nechodí spávať. Proste stále čaká. A na čo? Napriek slovám profesora Prísneho, Maroš pokračuje vo svojej ceste. Po chvíli začína prostredie okolo seba viac a viac poznávať a uvedomuje si, že domov je mimoriadne blízučko. Z diaľky som už videl domov a potom on beží. A toto, priatelia, je takzvaná milosť. Keď ho otec uvidel ešte z diaľky, zľutoval sa, padol mu okolo krku a vyboskávalo. Napriek všetkej pravdepodobnosti otec svojmu synovi odpúšťa. Prečo? Lebo sa nad ním zmiloval.